Materiál číslo 6, kontrola plnenia uznesení mestského zastupiteľstva 8, pardon, k 30. júnu 2016 predkladá pani hlavná kontrolorka inžinierka Cingeľová. Vážení poslanci mestského zastupiteľstva, predkladám vám kontrolu plnenia uznesení prijatých na predchádzajúcich zastupiteľstvách mestského úradu alebo mestského zastupiteľstva. Všetky úlohy, ktoré boli termínované, sú splnené, hlavne čo sa týka majetkových otázok. Tam, kde je podpísaná buď nájomná zmluva, kúpna zmluva, je tam určený dátum, to znamená, že uznesenie je splnené. Chcela by som, a ostatné, ktoré sú ešte v trvaní, tak sa buď plnia a venuje sa im náležitá pozornosť. Chcela by som vás upozorniť na jedno uznesenie, a je to uznesenie číslo 68 v bode A4, kde došlo v priebehu tohto týždňa ku zmene, nakoľko firma TLS Košice odstúpila od svojho zámeru kúpiť pozemok pri Kauflande. Keď sa pamätáte, bol to pozemok na výstavbu autoumývárky. Takže bola pripravená už aj kúpna zmluva, ale firma TLS Košice si to ako nakoniec rozmyslela a tento pozemok nekupuje. To znamená, že by som dala návrh ešte aj na tomto zastupiteľstve návrh na zrušenie uvedeného uznesenia. Preto by som navrhla, aby návrhová komisia jednak zobrala na vedomie v prvom bode kontrolu plnenia uznesení a v druhom bode proste ruší uznesenie 68 z roku 2016 v bode A4 z 28.4.2016. Ďakujem. Ďakujem. Nech sa páči, otváram rozpravu k tomuto bodu. Ak sa nikto nehlasí do rozpravy, poprosím návrhovú komisiu o návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie kontrolu plnenia uznesení mestského zastupiteľstva. A ešte v druhý bod. Ruši. Spolu. Po druhé, mestské zastupiteľstvo ruší uznesenie číslo 68/2016 čas veľké A lomeno 4 zo dňa 28.4.2016. Ďakujem. Dám hlasovať o tomto uznesení. Kto je za toto uznesenie? Za 18, proti nikto. Nikto sa nezdržal. Toto uznesenie bolo schválené.